dámy a páni, Agneša Kalinová. Ešte raz dobrý podvečer, ďakujeme, že ste si našli čas, prišli nás navštíviť a prišli spolu s nami privítať najnovšiu knižku knižnej edície Aspekt, ktorá vznikla vďaka Agneši Kalinovej a všetkému, čo prežila, čo si pamätá a o čom najmä bola ochotná hovoriť, ako aj vďaka Jane Juráňovej, ktorá s ňou tento rozhovor viedla, ho zapisovala a viedla s ňou aj dlhé diskusie o tom, čo všetko sa stane súčasťou knižky. Takže v prvom rade vítam spoluautorky a autorky tejto krásnej, dúfam, že aj pre vás, krásnej knihy. A okrem toho sme pozvali ďalšieho hostia, ktorý bude dnes večer nás sprevázať týmto podujatím a ktorý veľmi rád, ako povedal, prijal pozvanie a pripravil sa na to, aby nám knižku všetkým priblížil. Vítam pána Martina Bultoru. Mi sa páči, týmto ti odovzdávam slovo. Ďakujem pekne. Ak ešte tam zvonku sa môžete presunúť dnu, alebo prípadne aj povedať, aby aj ľudia, čo sú vonku, začali sledovať a počúvať. Ďakujem pekne. Ja ešte samozrejme chcem privítať Julku Kalinovú, ktorá je tiež medzi nami aj so svojím... Astero. Ach, Bože. Áno. Takže rodina Kalinových je tu v takéto širšej zostave. Keď sme rozmýšľali o tom, ako sa pokúsime priblížiť tomuto spoločenstvu túto knihu, tak sme si povedali, že to skúsime rozdeliť na také dve časti. V tej prvej časti sa pokúsime v takom veľmi rýchlom slede previesť niektorými pasážami z tejto knihy, prečítame si nejaké úryvky. A potom v tej druhej časti by samozrejme dostali slovo autorky knihy, to znamená Agi Kalinová a Janka Juráňová. Ja sa priznám, že nie je vôbec jednoduché predstaviť takúto knihu. A z niekoľkých dôvodov. Janka Juráňová sprevádza Agi Kalinovú tými jednotlivými etapami jej života, to dôkladne, prísne a presne a zároveň to robí veľmi tvorivo, lebo nesmierne citlivým spôsobom umožňuje, aby sa vypovedalo aj to, čo niekedy vyzerá byť ako nevypovedateľné. Agi, teda hlavná hrdinka tejto knihy, hovorí o histórii uplynulých 10 ročí. A nie je to iba jedno alebo 20 ročia, je to 80 ročí. Hovorí o tom tak výstižne a plasticky, ako keby naživo ilustrovala tú známu a prirejhavú tézu alebo výpoveď Milana Šimečka seniora o tom, že my môžeme si poznať alebo vedieť niečo o veľkých dejinách, ale vždy je to trochu iné, keď sa dostaneme a ponoríme aj do tých malých dejín. A to platí o to výraznejšie, že nie je jednoduché o tom rozprávať, pretože tie veľké dejiny, ako o tom nedávno veľmi pekne a veľmi silne a výrazne písal americký historik Tim Snyder, keď svoju knižku nazval Bloodlands, keď tie veľké dejiny boli dejinami krvavých území alebo krvavých krajín, ak chcete, na ktorých siahali z obidvoch strán dva veľké, mocné diktátorské celky. A je nesmierne zaujímavé, ako zhodou okolností táto kniha ilustruje práve v malých dejinách, ako sa toto všetko odohrávalo. Agi Kalinová vlastne hneď v prvej skoro vete na začiatku na to upozorňuje, keď hovorí, je to vlastne taký môj celoživotný, typický stredoeurópsky životný motív, diskontinuita. Nastane zvrat, vynútený vonkajšími okolnostiami, násilnými zásahmi a všetko, alebo aspoň väčšina z toho, čo dovtedy platilo, sa vymaže.
Začína sa od nuly. Počíta sa len od nového štartu, takmer od iného letopočtu. A o kúsok nižšie k tomu v opise Prešova, meste, kde Vidastara dodáva: starí prešovčania si zakladali na zachovaných domoch na námestí, postavených v štýle hornohorskej renesancie, ktorá trvala až do 17. storočia. Mladšej generácii sa za mojich čias oveľa viac rátalo, že uprostred Šošovkovitého námestia, čiže hlavnej ulice, bol pôvabný parčík s lavičkami, s ozdobnými kríkmi, ružovou alejou a veľkou fontánou. Na jednej strane hlavnej ulice bolo každý večer študentské korzo. Musím ale pripomenúť, že pojem hlavná ulica používam, aby som nemusela vždy uvádzať, že sa práve volá Masaryková, Hlinková alebo Stalinová a tak podobne. Prvým takýmto prerušením prirodzeného toku života bolo, keď do prostredia evangelického gymnázia, kam Magdy chodila, ale samozrejme do širšieho prostredia Prešova, zasiahla prichádzajúca nová doba. A o tom už viac povie naša prvá ukážka z knihy, ktorú nám prečíta dcéra niekdejšieho Aginho, spolupracovníka v Slobodnej Európe Daniela Butoru, Zuzana Butorová. Áno, to bude lepšie. Pomôžeš tej troška s mikrofónom? Leto 1938 už bolo poznačené blížiacou sa hrozbou. Na jeseň, predtým, než sa Beneš podrobil mníchovskému diktátu, bola vyhlásená všeobecná mobilizácia. Na to sa veľmi jasne pamätám, lebo mobilizovali aj nášho profesora latinčiny Havlíčka. Bol to na vtedajšie časy dosť výnimočný typ profesora, ktorý sa s nami rozprával v otvorenom kamarátskom tóne. Bol našim triednym profesorom, tak sme ho išli vyprevadiť. Priam vidím pred sebou ten výjav, ako nastupoval do vlaku a mne začali tiecť slzy. On ešte zostúpil, aby mi zarecitoval z Ovidiových premien o tom, ako sa nejakí ľudia premenia za trest na žaby a hoci sú už pod vodou, ešte sa pod vodou pokúšajú nadávať. O pol roka sme stali s tým istým profesorom Havlíčkom na tej stanici, toho už zo Slovenska vyháňali ako Čecha. Jeseň 1938 neznamenala len otrhnutie Košíc, ale aj autonómiu Slovenska. Sotva som vtedy vnímala, ako sa menili či zlučovali politické strany, že nastala zmena politickej štruktúry, ale že sa vytrácal dovtedy prevládajúci tolerantný tón, to som vnímala. Rok 1939 znamenal pre mňa a pre moje okolie absolútny šok. Vtedy sa už začalo hovoriť aj o vysťahovaní. Môj otec to vždy kategoricky odmietal. Hovoril, že na to nemáme ani finančné prostriedky a ani si nevie predstaviť, čo by tam robil so svojou kvalifikáciou a bez znalosti jazykov. Hádam sa na to ani necítil dosť mladý, práve dovršil 50. Napokon zrejme si vravil, že veď táto banka nejako funguje a že nejako bude. Mama si takú možnosť už vôbec nepripúšťala, iste z podobných existenčných obáv ako otec. Predovšetkým by však nebola chcela opustiť celú svoju rodinu a hlavne matku. Od jesene 1940 sme mali zakázané chodiť na korzo. Vo večerných hodinách sa tam Židia nemali ukazovať. Preto sme začali chodiť na paralelné židovské korzo. Prechádzali sme sa po opačnej strane hlavnej ulice. Potom niekedy koncom jesene 1941 prišlo nariadenie, že Židia majú odovzdať lyže a lyžiarsky výstroj a aj korčule s topánkami a lyžiarske topánky. Korčule ma mrzeli menej, ale lyže to som pocitovala ako facku a osobnú urážku, ba vážnu stratu. Znamenalo to, že Židia sa nemajú na tých pár zjazných prešovských svahoch čo ukazovať. Bol a zostal to môj najobľúbenejší šport. Namiesto toho, aby som to dala do tej zberne, som lyže s palicami a topánkami zaniesla k Adriene, aby mi ich uschovala. Ona ich dala do pivnice s tým, že až to zas dovolia, mi ich vráti. Naozaj mi ich pár mesiacov po vojne vrátila. Na jar 1941 vyšlo vyhlásenie, že židovské rodiny nesmú bývať na hlavnej ulici, takže sme sa v marci museli vysťahovať z babičkynho domu. Stará prešovská žetrínska rodina Čatáriovcov
mala letný dom, ktorý už veľmi nepoužívali. Stál na kraji mesta, ale nebolo to veľmi ďaleko od centra. Ešte si pamätám, ako sme s tetou Olgou vykopávali v ich záhrade nejaké trvalky, vliekli sme do Čatáriovskej záhrady a tam sme to zasadili. Ja som sa tešila, lebo to vyzeralo ako senzačné bývanie. Najfantastickejšie toho bolo, že tam tiekla tá riečka, takže keď už sme mali zakázané chodiť na kúpalisko, získala som tam svoje súkromné kúpalisko. Mali sme tam gramofón, bola tam fúra platní, čo tam nanosili tí chlapci. Laco, hlavne nahrávky Voskovca a Vericha, boli priam jeho idolmi, iní nosili vážnu hudbu a zbožne sme počúvali Beethovenové symfónie, ešte zbožnejšie a zda Gershwinovú rapsódiu v modrom, počúvali sme jazz, aj dusíkové šlágre, každý niečo nosil, čo sa mu páčilo, knižky nám tam nosili, teda požičiavali. Púšťali sme gramofón, chvíľovým sme tancovali, len tak počúvali hudbu, či o čom si sústredene diskutovali. Stalo sa, že pán Barkány prišiel dnu, zastal uprostred izby a hovoril, že on tomu nerozumie. Tým chlapcom povedal, že však už nie ste až takí mladí a keď sú také hrozné pomery, také hrozné časy a vy si tu natancujete, to ja nechápem. A oni sa len smiali a keď rázne vyšiel a trochu buchol dverami, mykli plesom. Mňa to zlostilo. Akože by nevedeli, že sú vážne časy. To boli veľmi inteligentní chlapci a veľmi presne vedeli, čo sa deje, ale tuná to bol náš svet. No veď čo sme už mali so sebou robiť? Cez týždeň som šila bielizeň, už doma na objednávku. Chlapci, povyhadzovaní z univerzity, chodili do práce, ktorú si nevybrali. A väčšina tých chlapcov potom vo vojne zahynula. Tak som si potom neskôr vždy hovorila, že pán inžinier nemal pravdu, keď sa pohoršoval, lebo to boli posledné pekné chvíle, ktoré mnohí z nich zažili. Ďakujem Zuzke, aby ste si to vedeli predstaviť. Mám približne toľko rokov, ročík 2, koľko mala aj vtedy. Tak časy, o ktorých hovorí a opisuje, sa odohrávali približne v tomto veku. O pár mesiacov sa táto smutno krásna idyla relatívne slobodnej záhrady skončila. Zo Slovenska začali odchádzať prvé transporty. Agnešina energická mama, ktorá sa dozvedela, že idú niekam brať židovské dievčatá, nebola ochotná sa s tým zmieriť. Najprv ju prípustný lekár naučil, ako predstierať, že sa nebola sa postaviť na nohy, že mali šias. Vtedy ešte vyberali dievčatá pod zámienkou, že idú pracovať. A v knihe spomína, že dodnes obdivuje svoju mamu za to, že sa do toho pustila a že jednoducho kategoricky povedala, že neexistuje. Ona tam jednoducho nepôjde a robila všetko preto, aby sa to podarilo. Že ma nevzali, bola to len a len zásluha mojej mamy. Na tejto jej iniciatíve sa to celé zvrtlo. Lebo keby nepovedala, že nepôjdem, tak by som musela ísť. 80 až 90% dievčat išlo, lebo nevedeli, kam idú, ale hlavne ani oni, ani ich rodičia nenabrali odvahu zoprieť sa tej vyhláške rozkazu rovnosti. Transport síce odišiel bez Agy, ale prestal byť bezpečné miesto. Rodičia sa riadili, aby Agy odišiel do Maďarska, sami odísť nechceli, starali sa o chorú mamu, ktorá tam s nimi bývala, teda Agynú starú mamu, opatrovali ju. Paradoxne sa stalo, že pri jednom súpise túto starú mamu, ako už staršiu a chorú osobu vlastne do toho súpisu neuviedli. A bol to práve ten súpis, ktorý bol rozhodujúci o tom, kto bude zaradený do transportu. Takže rodičov zobrali a tú starú mamu, kvôli ktorej tam oni ostali, a tam ostala. Na nejakú zvláštnu rozlúčku s nimi si Agneša nespomína. Odchádzali sme v tme, v zhone, v nervozite a možno to rodičia aj schválne tak zaunačili, aby nenastala tá strašná chvíľa rozlúčky. Až po vojne sa dozvedela, čo sa s nimi stalo. Agy odišla do Maďarska, v Budapešti krátko pobudla u rodiny, bola tam však ilegálne, bez papierov, dlhodobo to bolo neudržateľné. A tak sa našlo riešenie, ktoré možno niektorí, ktorí sú snad dnes v tejto miestnosti poznáte, ale asi nie všetci. A práve o tom sa bude hovoriť v našom druhom úryvku. Poprosím Dorotu Dvozdiakovú.
A potom raz dokvitla z Košíc moja drahá sesternica Edita. Prišla s tým, že pre mňa našla riešenie. Edita sa dozvedela, že nejaká židovská rodina z Košíc má v Budapešti príbuznú, ktorá má v susedstve ženský kláštor. Tá pani sa spriatelila s jednou mníškou. Spomínaná židovská rodina z Košíc tú pani poprosila, či by neskúsila umiestniť v kláštore židovské dievča zo Slovenska, ktoré sa u nich skrývalo. Mníška súhlasila. A tak Edita hneď zašla za tou pani a ona slúbila, že sa spýta mníšky, či by nezobrala do kláštora ešte ďalšie dievčatá, čiže aj mňa. A mníška súhlasila, že teda zoberie aj tú ďalšiu. Tak som išla do kláštora. Zas nie je voľajaká uplakaná či namosúrená. Všetko v živote som brala aj trošku ako dobrodružstvo, že veď uvidím, čo to je a aké to tam bude. Bol to kláštor kongregácie sestier Dobrého pastiera. Jeho zakladateľka mu vytýčila za cieľ pomáhať ženám a deťom, ktoré sa dostali do ťažkých životných situácií a priviesť ich späť k Bohu a na cestu cnostného života. Popri mníškach boli v kláštore dva tzv. Svetské rády pre dievčatá, ktoré tam prišli ako chovankyne, teda už s pochybnou minulosťou a rozhodli sa zložiť sľub a zostať v kláštore. Ten kláštor bola vlastne polepšovňa, niečo ako ústav nápravnej výchovy. Jedine do takého kláštora ma totiž mohli prijať ako chovankyňu bez dokladov. Mníška, ktorá nás tam dostala, bola milá a pôvabná, večne usmiatá. Viedla dôležitú dielňu z hľadiska zárobku, na ktorý bol kláštor odkázaný. Vyšívali kňažské ornáty a všelijaké iné textílie, cirkevné a spolkové zástavy. V tej dielni mala asi 20 dievčat a aj nás si tam zobrala. Vyšívali sme zlatou a striebornou niťou veľké písmená, malovali sme tenkými ihlami strapce hrozna na ornáty pre smutočné ouše, o laliách a rúžiach a krížok ani nehovoriac. Raz, bola som v kláštore ešte len pár týždňov, keď sme chodili v sprievote po záhrade a spievali, aby konečne napršalo, to naraz na mňa padlo a strašne som sa rozplakala. Dodnes som presvedčená, že to bolo vtedy, keď mojich rodičov deportovali. Bola tam naša predstavená, Mária Antónia. Všimla si, že plačem, zobrala ma do nejakej kancelárie, držala ma za ruku a nechala ma plakať. Keď sa v jarných týždňoch po obsadení Maďarska zvyšoval tlak a neistota, zavolala si ma Antónia a povedala, že aj ja, aj oni sú v zlej situácii, keď ma ukrývajú a že vidia také riešenie, že ma zaradia ako čakateľku na noviciát. Povedala mi, že keby prišla nejaká nemecká alebo maďarská kontrola, budem väčšmi krytá a môžu ma lepšie chrániť. Cítila som sa tým poctená. Aj tie argumenty boli logické a prirodzene som povedala áno. Chvíľami na mňa z toho padala hrôza. Či sa ja z toho ešte niekedy nejako vykrútim a či už naozaj budem musieť byť mníška. Uvažovala som, že ak by Nemci vyhrali vojnu, tak už zrejme tou mníškou zostanem a s riadnou dávkou naivity som si predstavovala, že pôjdem za misionárku do Číny. Veľkú chuť som do toho nemala. Súčasne som sa cítila mníškam a kláštoru zaviazaná a bola som im za poskytnutú pomocnú ruku vďačná. V meste Kečkemet mal rád Dobrého pastiera filiálny kláštor. Kečkemetský kláštor sa už evakuoval, pri evakuácii niektoré chovankyne ušli. Tak nám obom dali doklady dievčat, ktoré pôvodne boli v Kečkemete a nedošli do Budapešti. S týmito papiermi sme odišli z kláštora. Moje boli na meno Gisela Kercher. Vypadli sme s papiermi, odišli sme z kláštora. Pardon. Vypadli sme z kláštora v tých najpríšernejších časoch, tesne pred bitkou o Budapešť. Ale vôbec neľutujem, že som odtiaľ odišla. Zbavila som sa svojej nepochybnej pasivity, do ktorej som upadla o chvíle, keď som odišla z domu. Spomínala som na mamu a na otca, asi som tušila, že nežijú. Vybavovala som si, ako mi otec recitoval Pétofyho básne o kráse roviny a ja som sa mu vtedy smiala. Teraz som po večeroch pozorovala,
ako to slnko dlho a pomaly zapadá za ten nekonečný, otvorený obzor. Prišla som tam niekedy v apríli 1942 a odišla som odtiaľ na jeseň 1944. Hneď v prvých dňoch som sa v Prešove stretla s Desiderom Laudalom, bol v koncentráku s mojím otcom. Otec sa len niekoľko týždňov po príchode dozvedel, že moja mama v ženskom lágri zomrela na dizentériu. A otec sa na to hodil na ostnatý drôt. Otcovú smrť som pokladala a stále pokladám za prejav jeho osobnosti, absolútne v súlade s jeho pohľadom na svet a s jeho chápaním hodnoty života a dôstojnosti vlastnej osoby. Bol to jediný v tej chvíli možný spôsob vzbury a nesúhlasu s tým, čo sa tam dialo. Takto to chápem. Imponuje mi to a obdivujem ho za to, že to urobil. Nebol stavaný na to, aby sa tam nechal fackovať a sácať. Určite by tam nebol prežil tie nekonečné dlhé 3 roky do konca vojny, len by bol hádam zomrel za oveľa nedôstojnejších okolností. Mal 54 rokov. Na smrť málo. Zdá sa však, že priveľa na taký odraz. Postupne som sa dozvedela o osude celej prešovskej židovskej komunity, o našich známych a priateľoch, aj o celej mojej rodine. Keď som si večer láhla spať, keď som zavrela oči, tak to začalo chodiť ako sprievod. A videla som jedného za druhým, aj tých mojich prešovských kamarátov, aj rodinu. A tak som si vtedy povedala, že nemôžem smútiť za toľkými ľuďmi. Že si musím urobiť výber, za ktorým budem smútiť. Aj zástupne za všetkých ostatných, ktorých si pamätám. Určila som si asi 5 ľudí a nejakým spôsobom sa mi to podarilo. Som si povedala, že ja na nikoho z nich nezabudnem. Dodnes si ich viem veľmi presne vybaviť, ale mala som pocit, že tých mŕtvych nemôže mať až toľko. To jednoducho nejde. Potom neskôr som sa s traumou z holokaustu vysporiadala vedome, tak, že som si povedala, že nezabudnem, ale že sa tomu nepodriadím. Že to nemôže byť moja životná náplň. Že nemôžem žiť len z nenávisti. A že to nesmie byť a ani nie je môj kľúč na určovanie ľudských rastlín.